Dobrý deň, vážené diváčky a vážení diváci, ale aj poslucháči a poslucháčky a diváctvo a poslucháčstvo. Je utorok a to znamená, že my sme tu zase. Teo? Iba som zaspal, ale poď, super, ide ti to. Nedak, nenechaj sa. Je tu utorok a to teda znamená, že sme tu aj my a náš politikár plný zábavy a informácií, tej zábavy teda minimálne tej našej a informácií takže všeobecných. Čiže ja tu budem dneska za moderatorku a títo dvaja krásni ľudia, výnimoční páni humoru, tu budú za tých vtipných. Aktuálne našou v uplynulom týždni, tak neaktuálne, v uplynulom týždni našim mediálnym priestorom hýbala najmä téma to, že Češi sa s nami už nechcú rozprávať a veľa ľudí by povedalo, že ani sa im niečo tak až tak úplne čudovať. Ďalšia téma je, že nám Švédsko vstúpilo do nášho krásneho NATO a tiež niektorí ľudia by povedali, že dúfame, že ich prístupové papiere budú vyzerať veľmi podobne ako manuál z IKEA na postavenie čohokoľvek. Ja som konečne rád, že budeme mať v Severoatlantickej aliancii niekoho, kto dokáže zozvárať dokopy tank s imbusom v bojovom poli. Týchto 11 000 krokov, potrebujete dvoch. Ešte také výrazné bolo, to sa objavilo včera a zverejnil to teda denník N, že prezidentský kandidát Peter Pellegrini sa bojí centových darov a s nimi súvisiacich sarkastických komentárov. Pár dní predtým zarezonovalo to, že... To je neveriteľný človek. No poď, nie ty. Poď ďalej, dobre. To nebolo na teba, to bolo... Potom len povedz, že kedy môžeme začať nadávať. Hej. Toto je to intro? Áno. Do ktorého mi tu skačete, ale veď poď, ja som si zvykla. Tak ale každé tvoje znie, ako keby si ukončila vec, no poď. Lebo ja chcem, aby si sa trošku zapojili. Ja aj dramaticky, no. Chápem. Aha. Nie dramaticky. Takže má byť spoločné intro, to si nám nepovedala predtým. Prepačte. No tak ako... Spoliehala som sa na váš... Však pokračuj, však ty máš malú baterku. Aspoň diváctvo a poslucháctvo vie, že proste toto je improvizované, že nejaký scenár nemáme, neposielajú nám... Ja dneska scenár mám, len... Aj vybitý počítač. Ale také, akože mňa najviac zaujalo, a to sa stalo minulú stredu po rokovaní vlády, sa objavila informácia, že teda vláda schválila materiál, ktorým nie že zdvihla, ale dala DPH na vodu a DPH je teda vo výške 20%. Snáď to aj pani Remišová pozera, nie? Lebo však tam mala problém, to bolo DPH alebo HDP, čo ona bola zmetená z toho DPH, tuším, nie? To je isté písmenka, to je jedno, u nej to mohlo byť PDH, to je, neviem. Dobre, a už si, či ešte nie? No. A teda, akože je podľa mňa dôležité divákom povedať, že najbližšie, keď si budú čistiť zúbky, tak by si mohli tak akože sa tak potešiť z toho, že dali 20% DPH na tú pastu, 20% DPH na tú kefku a 20% teraz bude už aj na tú vodu. To už má 60%. Čiže dážď je v podstate rozkradač verejných financií, hej? Lebo neplatí dane. Mm-hmm. Môže byť tak, no. Dážď je protislovenský živel, doslova. Doslova. To je opäť iba protislovenský pohľad na toto všetko. Áno. Myslíš? Jasné, lebo 80% máš proste zdarma vodu. Nie. 20% platíš, 80% máš zadarmo. Nie. No, prekrúcaš. Iba ideš útočiť, akože prišlo si tu útočiť, akože... Čísla hovoria jasne. Ak je niečo 20% zdanené, to znamená z 80% to nie je. Áno. Čiže, a to sú fakty. Ale veď voda sa normálne platí. Áno. No, ale tak ukážte mi, ako veľmi sa tešíte z toho NATO. To by som chcela od vás takú spontánnu reakciu, že... Ja som nebol nikdy vo Švédsku, takže neviem sa úplne vyjadriť. Inak rozmýšľal som, že nie som tak tie mesové guličky, vieš, švédske. Včera som ich mal. Ale potom som zbažil, že asi by nám to tu trošku bolo cítiť. Tak som to radšej nechal. Mám ako je vegan, takže neviem, čo ho uražíš. Nie som, útok, ale vidíš, útok na hostia. Už nie som úplne, že striktný, okay. Ale zase... Chcel som to, že je to útok opäť na... To je... Úspešné veganstvo. Úspešné. Som diplomatický vegan, že... OK. Ratifikoval som svoje... Proste teba pčiči sa nedá odolať. A to je inak pravda, to je že jedlo možno. Pčiči naozaj? Jasné, to je jedlo. Čo je na tom, no povedz mi, čo je na tom zle. Není to dobré, proste. Je to mleté meso, ako hociaké iné. Není to dobré, neviem, mne to nechutí napríklad. Kde si ho naposledy jedla? V školskej jedálni, no, však? Nie, aj moja mama zvykla robiť občas čevapčiči, ale... Čiže ja ešte útok aj na vlastnú matku, tak to je neveriteľné. To je pani to redaktorka dneska, to je... protislovenské, protirodinné, no ešte poď.
Vieš, ale ľúbim, málo čo ľúbim tak ako fašírky od mojej mamky s takým tým slovenským šalátom. To je také, že... To hoci kedy. Nie, to je ten kyselý. Málo. Hej, málo. Postrašené. To je ten kyselý šalát. Ten, kde je cibuľa, červená, zemiaky. Á, vlastne jasné. Vieš, hej, taký ten úplne, že basic. Viedenský takzvaný. Nie slovenský. Aj vy ste protislovenským. To je to neveriteľné. Protislovenským. Je proste zemiakový šalát na kyslo. Na viedenský štýl. No, ale teda, čo vás tak zaujalo z týchto tém najviac? Ešte dneska sa nám teda riešia RTVS, ale to asi ešte počkáme do ďalšieho... Star is born. Ale to si asi počkáme teda do toho, ako sa to nejakým spôsobom vykryštalizuje, lebo je to taká... Jak krídlo. No. Lebo je to taká téma, že... Áno, jasné. Úplne chápeme, že ak by sme sa k tomu nejak veľmi vehementne vyjadrovali, môžu nás čakať pri dverách. Áno, ale akože čo som si všimol, tak vlastne iba Taraba dal včera k tomu, teda pán poslanec minister. Pán poslanec Taraba, alebo minister, lebo bude... Bol najprv poslanec a potom minister. Lokomotíva to máš, vlastne no. No hej, lokomotíva to máš. V minulom volebnom období bol poslanec, ale od nástupu tejto vlády, zloženia vlády už je vlastne... Pán úžasný, môžem tak... Tak vlastne dal nejaký status, že zmizne to ružovúčke logo alebo niečo také, čiže vlastne tam bol možno, že problém. Aké ružovúčke logo? RTVS mala také ružové. Také cyklamenové. Cyklamenové. Magentové. No. Iš, taká magenta. Tomáš Taraba nevie, aká je cyklamenová. Tak. Myslím, že to je známka toho, cyklamen. Že... A hlavne je cyklamen. Ale zľavne je proti Slovenska. Uh-huh. No áno. Vidíš cyklamenovú na slovenskej vlajke? Nie. Vybavené, ďakujeme. Next. To bude mať takú trikoloru, to stále. Bože môj. S hviezdičkou. No, ale hviezdička celkom... bude červená. Z toho, čo som zatiaľ čítal o tom, že môže to je celkom zaujímavé, ale tak poďme ďalej, lebo nemáme úplné informácie, aby sme náhodou... Nemáme ešte kompletné informácie, takže nebudete sa, nebudete ukratení. Ešte nevieme, akým spôsobom sa to celé dodrbe. Áno, áno. Nebudete ukrátení teda o informácie, čo sa týka tohoto. Ja by som ale prešla teda k tomu, že Češi sa s nami teda už akože nie úplne chcú bratať tak ako predtým. Je to teda vďaka našej vláde. Treba povedať, že Češi ale nie sú jediní, lebo podobne sa o nás už vyjadrilo aj Poľsko. Myslím, že tam išlo poľského premiéra. Čiže v podstate s nami drží tak za jeden povraz aktuálne takže Maďarsko a partneri nám už tak začínajú. Akože nebude sa s nami baviť ani tá kľúčka na dverách, ktorú nám tak akože zatresnú akože, do ksichtu priamo. Toto je iba ich reakcia. Ja len hovorím, že ak máme povraz, za ktorý ťaháme a máme kľúčku, tak vieme z toho niečo spraviť. Áno. Tvoj nikdy nekončí. Nechám to vysieť vo vzduchu. Áno. Zatrepeš nohami a ideš. No, ale podľa mňa akože je to čisto, vidíš, naša suverénna zahraničná politika je iba výsledkom toho, že aj oni robia suverénnu zahraničnú politiku a posielajú ich do prdele. Je to v pohode, akože podľa mňa netreba mať strach. Česi nás stále majú radi. Ale nemajú radi Fica. Celkom akože som mal taký pocit z tých všetkých vyjadrení, čo je úplne proti slovenské z ich strany. Ja som dneska akože takto nastavený. Na druhej strane, akože koľko percent českých veľkých miest tvoria Slováci? Tak 2/3, myslím. Cca. Môže byť. Akože Olomouc sme už vlastne zabrali, Brno už o chvíľučku bude naše. Takže... A co Praha? Co Praha? No keď si povedala Praha, tak mám chuť odísť. To sa tak nehovorí. No. Praha, ja viem, že je to Praha. Praha, ale to nie je, Praha je stále meka takej čistej kultúry. Nikde som nepočul takú čistú ruštinu. takže tam ešte máme čo robiť. To isté Karlové Vary, druhý Kaliningrad. Každopádne. S tým by som len chcel povedať, že ja som to už teda komentoval tak, že my sme vlastne teraz v takom detskom kútiku Európy, hlavne my a Maďari, že proste je nádej, že sa môžeme odtiaľ dostať, ale akože najprv proste dospeláci riešia veci a potom si možno po nás prídu, ak sa upokojíme. Iba ak sa upokojíme. Zas proste nechať dieťa v detskom kútiku by malo byť legálne, podľa mňa. To len tak vo všeobecnosti. Inak ja som chcela pripomenúť takto tvoj špeciál, že si predstavujem tak ako nad nami to Česko, Polsko a tak ako, že stojá a hovorí, že už si sa našiel. Už si sa našlo Slovensko, už si sa našlo. No kde je dobré Slovensko? Kde je dobré Slovensko, presne. Ide o to, že Slovensko ale zasa má v rámci Európy jasnú funkciu. A to je brániť Poliakom a Maďarom mať spoločnú hranicu.
To je vlastne naša hlavná úloha. Ja by som sa na toto až tak veľmi nespoliehala, lebo podľa mňa, keby mal Viktor Orbán možnosť, tak toto bude mať Poľsko spoločnú hranicu. Áno, ale toto sa mi páči, že vlastne oni, ak sa všetci vtierajú tomu Orbánovi, absolútne netuším prečo. No, že... Som počul, že má dobrý guláš. Ja aj takto potom, akože okej. Okay. Potom ukončím myšlienku a chápem. Nie, ale ako je to proste smiešne, že akože oni sa bratričkujú s tým Maďarskom a Orbánom, aký je super, aký je im vzorom a takéto veci. Ale oni si vôbec neuvedomujú, že on keby mal tú možnosť, tak iba, že odovzdajte kľúče od hraníc. Ideme si to tu spojiť a... A bude to suverená horno-uhorská politika. Asi sa môžeme... Minimálne ten jeho šál, čo mal vtedy, veď to im akože vôbec netrklo. Ale aj tá mapa, ktorú majú, myslím si, že aj v budove parlamentu alebo na vláde. Hmm. Teraz nie som istá, nechcem zavádzať, ale jedno z týchto dôležitých politických miest... Idú na to historicky ako Putin, keď ten Tucker bol u ňoho. Áno. Carlson, tak tiež... Akorže tá história úplne nesedela. Ale prosím ťa, zas proti, teraz už neviem čo, ale je to proti. Prepisujeme históriu. A akú mapu majú? Slepú? Hey. Nie, uhorská. Hey. Zakreslite hranice Maďarska, no poďme. No, dobre, tak môžeme tak od oka to tam hodiť. Ale to sa hovorí, že kde má Rusko hranice, kde chce, vieš, ano. Tak... No, zatiaľ to nevychádza. Kde má Maďarsko hranice, kde si vymyslí v tomto prípade? Akože... Kde si zmyslí? Uh-huh. No, ale samozrejme, je to vtipné, ale tak okej, okay, no tak do Česka stále môžeme ísť. Áno. Je to v pohode. Už sa ale musíme trošku viac ospravedlňovať. Ako doteraz sme sa áno. stále museli ospravedlňovať, ale teraz máme ešte o jeden dôvod. Mal som teraz, hej, presne aj v Česku vystúpenie, tak nejako príde, presne, prepáčte. A potom vlastne všetci nám odpustia. No je to v poriadku. Hej, našťastie tí normálni ľudia to chápu, že inak netýka sa to vlastne nás všetkých. Taký ambasádori Slovenska. No. Niekto to robiť musí. Je to špinavá robota, ale niekto to robiť musí, lebo tak... Prekračujete hranice. Toto. Nebojíme sa toho ešte, uvidíme dokedy, ale akože... Bojíme sa, akože reálne, dobre, tak do Francúzsko nám nechce povedať nejaké svoje tajomstvo. Vlastne... Nám už viacero ľudí nechce povedať tajomstvo. Dobre, tak akože my im nepovedzme naše. Dá sa rovnako bojovať s nimi, lebo samozrejme Slovensko... Aké tajomstvo? Nie, toto si chcem, že Slovensko, treba si uvedomiť, je najdôležitejšia krajina zo všetkých na celom svete. Američania nás chcú predsa ovládať. Všetci nás chcú ovládať. Slovensko je tak dôležité a títo naši to vedia. Celý svet zatiaľ o tom nevie, má nás úplne v prdeli. Ale my sme tak dôležitá krajina v našich hlavách, malých. Strašne, mne to príde strašne smiešne, keď niekto hovorí, že Slovensko, že Američania nás ovládajú takto, Američania nás majú v ríti. A to by sme si mohli podľa mňa uvedomiť. A potom a Rusko sme tiež dobrí len na to, aby sme rozvracali Európu znútra spolu s Maďarskom, lebo veď keby sme to zase robili sami, tak im to asi jedno. To nie je moja myšlienka, to citujem nášho komentátora Arpada Šoltesa, ktorý to niekoľkokrát verbalizoval. Hej, akože to je to, že my vieme kaziť veci a teraz akože otázka je pre koho, alebo či to robíme sami od seba. Myslím, že aktuálne sme stále v tej fáze, že to robíme sami od seba. Teda respektíve, že Robert Fico tými svojimi výrokmi dáva jasne najavo, že my sme pokazení celí. Áno, hľadáme sa. Hľadáme ale zase sa. Sme svoji. Sme svoji. Nie, akože to je... Ja neviem, mne to príde už také smiešné, že keď už to pozeráš tak, že s tým, že už ani šokovaní nemusíme byť z toho, čo sa deje za tých 5 mesiacov. A už je to také, že hej, dobre. No čo však zase? Áno, no čo zase? No povedz niečo nové. Výroky, no koho zase dáte do funkcie? No poďte. Na tie výroky Ukrajine, to si inak môžete, keby ste chceli dopozrieť to vyjadrenie aj v minulom dieli, lebo sme to riešili práve s Gulom a s Majom. Sme sa tomu venovali, ale na to, a teda najmä na rokovanie ministra zahraničných vecí, Juraja Blanára. Jeho meno je nepodstatné. S Lavrovom, ktorý je teda na sankčných zoznamoch Európskej únie. Tak po tomto rokovaní vlastne Petr Fiala, čo je predseda vlády Českej republiky, tak zareagoval, že není možné ale ignorovať zásadne rozdiely v názorech na kľúčové otázky zahranične politických témat, ako je třeba setkanie slovenského ministra zahraničí s ministerom zahraničí Ruskej federace. Nepovažujeme proto závodné uskutečniť v budúcich týdnech medzivládne konzultácie s vládou Slovenskej republiky. Uh-huh. A podľa mňa pustíme si ukážku, že Fico, lebo že ako na to teda náš pán... Veľkomožný šéf.
jednička. Imperátorský predseda vlády. Trojjediný. Zareagoval. Vzťahy medzi našimi občanmi, Čechmi a Slovákmi, sú jedinečné. Historicky osvedčené. Sú pôžičkami vzájomnej dôvery. Sú plné priateľstva, príbuzenských vzťahov a porozumenia. Slovenská vláda nebude nikdy, opakujem nikdy, vystavovať takéto hlboké slovensko-české vzťahy žiadnemu ohrozeniu. Vaše rozhodnutie neovplyvní našu suverénnu slovenskú zahraničnú politiku. Triezvy. No, ale to je super. Hej, ale suverénna, suverénna, suverénna. Mne sa páčila tá formulácia, že to je pôžička medzinárodnej dôvery, či ako nejak takto to tam povedal, že... No, ale je to požička, my meškáme so splatkou, ale to je také slovenské. Ale akože ešte v tomto suverénnom slovenskom zahraničnom príhovore, on tam ešte myslím, že aj spomenul, že vlastne je to kvôli tomu, že Česi, že chcú vojnu na Ukrajine a my chceme mier. Ja podľa som mňa, tomu akože, vykratila. Áno, teda, dobre, ale akože podľa mňa, ak niekto verí tomuto, že niekto chce okrem Ruska vojnu, tak je debil. Akože, sorry, akože toto, lebo on vie, akože čo hovorí a podľa mňa sa... Neverím tomu, že on si myslí toto, čo hovorí, že teraz si píšeš na ICQ s niekým, alebo čo sa robíš? Nie. Tak ja sa tu snažím proste fakt, že veľkú myšlienku dať. No tak už nič. Ale čo? Som teraz stratil niť. Už médiá zasa prekrúcajú. To je neveriteľné. Tak človek tu chce niečo a ty opäť protislovenský ťukáš do klavesnice. Ale nie, ako... Neviem, čo som chcel. Ty si taký vzťahovač, to je hrozné. Ale však si ma prerušila teraz, akože reálne si ma prerušila, tuto, že je to na kamerách normálne, že ako si ma prerušila a ja neviem, čo som chcel povedať. Ja som sa nevedel dočkať, keď budeme spolu v podcaste, ani nevieš, ako si to užívam, bez ironie, ja sa tak bavím v tomto momente. Teo. Čo si to dovoluje? Teo. Ale ja neviem, ja som teraz normálne, že zabudol si, začala ťukať si tam. Čo si dala, status? Alebo... Nie, poznámku som si dávala. No prečítajú. Všetkým ju prečítajú. Čo bolo také dôležité, hej, Natália? Všetci chceme vedieť. Rozstrám. No ja neviem, čo som chcel povedať. Nie, robila som si poznámku, že spýtaj sa Rola. No. Super. Ani vlastný názor nemá. No a... Dobre, tak inak súhlasím Fico s tebou. Neviem, čo si o Ficovi som hovoril a... Ale veď venoval si sa tomu, že Fico teda povedal, že na západe... Toto je, dobre, že vlastne tomu, že keď on povie tú vetu, že všetko, všetci... Ja všetko zvládam. Aj skáka do reči, super, ale... To ešte chodím, chápeš? Zadarmo. A... Nelaš taxík zatiaľ, prosím? Nie. To je neveriteľné. Ja zjem ten mikrofón. No, ale... Že to, čo hovorí Fico o tej zahraničnej o tom, že vlastne že všetci chcú vojnu a iba my chceme mier, tak to je taká kravina, ty vole, že oni aj neprišli s nejakým riešením a s ničím. A podľa mňa, že ja neverím tomu, že vôbec tí jeho voliči tomu veria. OK, to som prehnal, oni tomu asi veria, ale on tomu podľa mňa neverí, že to čo hovorí. Smer úplne... rastie. Kde rastie? Čo, je akože... No už sú na tom tak, že keby s Hlasom už by nepotrebovali SNS-a? Však, tak to je také nádorové bujnenie. Ale zase aj PS rastie, hej? Kto potrebuje SNS, povedzme si, vieš, že... Táto vláda ju potrebovala do koalície. Áno. Aby mala aspoň tú 78. Aby mohli ísť potom, teda všetci, však SNS skoro celá ide do Europarlamentu, nie? Čo je inak možno nádej celkom. Nie. Teda kandiduje. To, že kandiduje, neznamená, že pôjde do Europarlamentu. Veď celá Saska ide do Europarlamentu. Ty vytiahli všetky žetóny, ktoré mali. Mne sa páči, niekto hovoril, že však sú to len 4 ľudia že z celého klubu, že z parlamentu. Hej, ale však je asi tam 11, kamo, to je skoro 50%, tak akože čo sa tvárite. Ale akože všetci tí, čo tam idú, no tak okej. Okay. To je to, že ja si myslím, že pre Slovensko by bolo podľa mňa výhodné, kebyže odpracujeme ľudí ako Taraba alebo Šimkovičová. Huliak. Alebo Huliak tiež kandiduje? Takám, to je úžasné. To by som chcel vidieť, ty vole, on táto s igelitkou príde do toho Bruselu. To by bolo... Igelitka z Lidlu. Ja v tom polovníckom saku. To by bolo úžasné. Tej veste. Lebo proste, že kebyže ich upracujeme do toho Bruselu, takže áno, majú kráľovský plat, áno, nebudú nič robiť. A to je možno aj najlepšie, čo od nich môžeme očakávať. Ale zase vieš, že zase tá hanba, že medzinárodná, vieš? Na tu sme si zvykli, hádam. By mohla byť, by povedali niektorí ľudia, samozrejme. Ale tu odtiaľ to nerobia? Toto chcem presne, suverená zahraničná hanba. Že, my to dokážeme suverene aj bez toho Europarlamentu.
Reálne, však znova slovenská kultúra, ako povedala frau Šimkovič, tak že treba to akože šíriť a podporovať, tak prečo najväčších mumákov, čo tu máme, nevyslať do Bruselu? Pozri, teraz sa hrá na telefón. Tak ja budem s tebou komunikovať. Ty čo máš dneska? Proste svoje dni, alebo čo ti je to? Normálne si robím len poznámku. A neodídeš za chvíľku len tak, že len si na kávu postaviť, alebo... Vieš čo, nie, ale vodičku tu máme, takže to je v pohode. No, takže proste, keby sa dalo, keby bola záruka, že títo ľudia akože odídu, tak ja by som im dal hlas. Jasné, akože v pohode. Ináč vieš, čo sa mi páči, kámo, to nikto si neuvedomie, alebo neviem, či si to niekto uvedomil. Na kandidátke republiky do Europarlamentu sa stretli dve mená, ktoré sme nečakali, že sa môžu stretnúť. Slota Belousova. Chápete to? We are back in the game. Akože síce mladý Slota, ale že to je niečo famózne. Akože keď Uhrík hovoril, že to je suverene najlepšia kandidátka, ty tam aj raz čerokel zvolen, či ten je za SNS? Republika je tá nová, možno nová SNS? Tak ako? Vieš? Alebo druhá SNS, tretia SNS? Ja neviem, koľko odtieňov fašizmu máme na Slovensku, hej, ale... 50 odtieňov fašizmu, že by sme... 50 odtieňov tmavo hneď. Áno, akože to akože normálne, ako všetci sa tam zavzdušňujú z tej Livie, ako OK, who cares, ale akože toto, že... Who cares? Áno, výborné. Čiže akože Slota Belousova na jednej kandidátke, to je plne, akože, to už si nečakal, že sa toho dožijeme, normálne, že akože... To je... Akože teraz rečníme o spájaní slovensko-českých vzťahov, ale toto je, že spojenie Žiliny a Čace, rozumieš? To je niečo, čo... To je ako spojiť dva pozitívne poly magnetu. To nám spojí Bratislavo a Košice. Veď už sme si tak blízki. Ako? Už takto prsty k sebe však naťahujeme. Už spojili Maďari. Diaľnicou. Áno. To nie je úplne, čo sme chceli. Tak niekto to za nás musí, keď to neviem sami vyriešiť. Kedy sme naposledy na Slovensku dostali to, čo sme chceli? Inak... 2002, keď sme vyhrali v Göteborgu zlaté medaily. Odvtedy nič. Áno. A vieš čo, ja si tak spomínam, že ja som dávala na vláde ešte aj počas minulého volebného obdobia, to bola moja obľúbená otázka, taká ostentatívna, že kedy bude diaľnica do Košíc, a raz mi jeden dotyčný zamestnanec ministra dopravy so serióznou tvárou povedal, že veď, ale už je v Maďarsku. No tak vidíš. Vybavené. No. Maďarské diaľnice, to je peklo, lebo tam nevieš, kedy je pumpa. Uh-huh. A u nás vieš, kedy je pumpa? Ja neviem, ja nešetujem. U nás je to úplne, u nás je to pekne aj ono, že za koľko kilometrov všetko to máš. Fakt, že u nás tie pumpy máme dobre vyriešené, ale v Maďarsku, keď sme išli vôbec do nejakej dediny, potom tu musíte mať iba na eurokartu, a ja, že ty voľaček, ja už na Pluvance fungujem v tom aute, som skoro dotlačil tam auto. To inak je väčšina Maďarov. A keď chcete o tejto príhode vedieť viac, tak Patron, nebezpečný obsah. Áno, vidíš, než tam, to už bolo dávno. Patron. Tak. Okay. Ale bolo to výživné. To je také týždenné vysťažovanie sa. Hej, akože tam prídem a ešte našťastie ja zadám im to. Akože ja mám akože kde sa vyventilovať. No. Aj tu sa, to len dlho si nebol. Chýbal si nám, ale sme radi, že si tu. Tak ale chcú, vidíš, akože tvoje správanie tomu nenasvedčuje. Hráš sa s telefónom, na počítači, čo za koľko tamagoči vytiahneš. Titulok som si písala, aby sme to nemuseli vymýšľať potom pracne, vieš? Mm-hmm. Čiže keď teraz niečo začujem, tak si dávam proste poznámku. A čo tam poznámku. Je, že Natália je super, nie? Si napísala. To dajte, to bude dobre, to prejde. Tipujem. Nie, ja nie som zrkadlo, to je ale dobre? No dobre. Poďme na ďalšiu tému. Poďme do ďalšej krajiny. Mám to moderovať ja? Sa budeš môcť hrať. Nie, ale ty si do poznámky a budem moderovať. Ale ja mám živej pamäti, akože ten vtip od Simonky na rouste, na tvoju adresu, že sa máš tak veľmi rád, že pod vzájomným zbližovaním sa asi, no nič, nejdem to už dať ďalej. Choďte sa. Super, najlepšie vtip, keď akože začneš a nedokončíš ho. No, že v podstate, že pre teba je predstava sexu toho, hej, že musí kričať moje meno, hej, nie, aj s titulom. Nie, že máš sa tak rád, že pre teba je predstava sexu to, že ty mastrubeš a ona sa môže pozerať. Ináč to je môj vtip a je o Lužinovi. Skoro. Nie. Ty si úplne... Nie, Simonka to hovorila. Na rouste. To je môj vtip o Lužinovi. Nie. Hej, inak sa mi zdalo, že si to na dobre, ak áno, tak sa... Ty vole, tak ja toto je príprava pre Boha živého.
Stará dobrá, jak sa volá tá Mimi, čo chodí s mikrofónom, tak to je... Teraz odchádzam. Teraz odchádzam. Tak skúšal som, že kde je ten limit. A sedí tu stále, však. Lebo nemôžem odísť. Ja viem. Toto je najhoršie. Stará som počul... Oni nás to totiž to zamykajú a vypustia nás až po hodine, takže neviem, kam až pôjde tento diel dnešný, ale sme na tenkom ľade. No, dobré, ja si super. To užívam, ja sa cítim dobre. Dobre, takže... No... Áno, lebo teba nikdy nič nepotešlo tak ako rozvrat. Hej. Zlaté medaily z Göteborgu. Ale áno, no, rozvrat. No, no. Sú iba dve veci, ktoré ma vedia nejak potešiť. Dobre, ale akože čo sa týka Československa, Klaus je teraz z nejakého dôvodu sa dostáva tu na Slovensko. Víš čo, lebo že vraj to plánovali týždeň. Ten, čo má tvár, či starší. Starší. To ešte to zhoršuj, prosím ťa. Tak už sa to nedá. Ešte pozrie aj druhého. No, ale sa mi to páči. Ja. A viete čo? No, ne, že počúvate, satirik, politika, pamätáte si, kedy si proti Mečiarovi najväčší bojovník Milan Markovič mal teraz nedávno live event a tam mal Václava Klausa a že ten tam hovoril riadne bomby. Týpek dával z toho, bol tam, no aj týpek a live z toho dával na Twitteri prenos a že to je úžasné. A koľko on má rokov? Však musíme veľa rokov už, nie? Klaus. Klaus. Však on bol ešte pred Zemanom prezident. To je... No, bude okolo tej. No po 70-ke určite, už podľa mňa okolo 80. Už je čas. Už bol čas dávno. Že zasa, no ale tým pádom, keď toto spomíname, tak bol tu teda bývalý prezident Českej republiky Václav Klaus, bol na návšteve na úrade vlády, stretol sa s našim predsedom vlády Robertom Ficom a rozprávali sa... Robertom Ficom. Robertom Ficom, predsedom vlády, to je namiesto pán inak, vieš, akože stačí, keď budeš predseda vlády. Nemusíš, tak pán predseda vlády. Nie. Judr. Predseda pán vlády. Áno. Máte spoločný titul, že chcel si sa priživiť na jeho sláve. Ja nemám judra, som magister. Mne si môžu povedať s telocvikárom. Ty máš iba magister? Nechcel som, akože na čo by som... Vieš čo, hej, lebo teraz, keďže sa živím advokáciou a právom, tak super, že mám to judr. Nepotrebujem to. Počkaj, ale ale ani Gašparovi sa nechcelo. Pálovi, ktorý je teda nový námestník Sisky, lebo ten má tiež iba magr. Neviem. Správa. Má judr, Paolo má asi myslím, vynára sa mi CVčko, ktoré vlastne posielali, keď teda ho vláda vybrala ako vhodného adepta na vedenie. Mne sa zdá, že keď som ho stredo vral, že judr si robí. A vieš čo, neviem. A mne sa zdá, že tam mal iba Magera, ale možno nebolo aktuálne úplne to CVčko, však aj to sa môže stať. Ďalšia vec je, že aký dôležitý skončili je sme, vážení. No, konečne bude dávať pozor, dobre. Fantastické. No. No nie, hlavne neviem, čo tam je ďalej. No, mali sme tam ďalej veľmi zaujímavé témy, napríklad... No, ale že pustiť, nie, ja som chcela prísť. Zistíme, že my sme nepripravení. Hej, hej. Tak bohužiaľ. Máme... Chcela Šáda, som... mi by tu lajstre vytiahol. Chcela by som teda poprosiť tú video ukážku z toho včerajšieho stretnutia. Je to vlastne emočko, ktoré sme mali v správach. A Klaus, teda. Emočko? Emo. Emočko so synchronom. To sa tak volá. A teraz ja nerozumiem televíziu. Oni hovoria skrátko, že parlamentu, že parlík. Že koala, koalička. Ja, vy si nezaslúžite. Nie, to nie je koala, to je koalička. Pusti to video, prosím. Ja zatiaľ budem kričať do vankúša. Bývalý český prezident Václav Klaus prišiel na návštevu Slovenska. Prijal ho premiér Robert Fico. Podľa neho rozoberali vnútornú aj zahraničnú politiku. Dodal, že slovensko-české vzťahy sú vzácne a nezáleží na tom, kto je práve pri moci. Klaus zdôraznil, že jeho stretnutie s predsedom vlády bolo dlhodobo naplánované a neprišiel v súvislosti s prerušením spoločných rokovaní s českou vládou. Náš rozhovor vychádzal z presvedčenia, že kým politici prichádzajú, odchádzajú, tak národy zostávajú. Pohovořili sme o spouste témat, ktoré sú relevantní pro obie naše... Sa mi páči, ako nechali dohovoriť relevantní pre obie naše. Ja som si zase predstavil, že sa rovnakým spôsobom zhovárajú pri tom regáli s novinami v Kauflande. Akože je to úplne, že všade rovnako. Proste dvaja hranatí ľudia riešia, čo je vo svete nové. To je pre mňa také akože upokojujúce, že toto by mohlo byť inde. Akože bola tam pekná myšlienka, čo povedal Fico, že politici sa menia, ale národy ostávajú. Národy nikdy neexistovali, ale dobre. Veď, ale povedal to tak zase proti slovenskému, ako aj ty si takýto protivládny. Mám svoje momenty, prepáč. Áno, áno. A že, ale iba v útorky. medzi 12. a 1. Ale mohol by si vrať z toho príklad, napríklad, vidíš tiež, Fico, že politici odchádzajú.
Čiže vlastne sa nič úplne nestalo také len, že... Nie, len tvárili sa teda, že to bolo dohodnuté veľmi, veľmi už dlho a zlé jazyky hovoria, že to tak úplne nebolo, ale že si teda akože Robert Fico si to pomenoval, zavolal. Zlé jazyky. Si Magarčina. Povedala, správne si povedala. Zlé jazyky hovoria, že teda to bolo dohodnuté toto stretnutie až po teda vyjadrení Petra Fialu. V pohode. Keď to tak cítia, akože, čo ja viem, tak a čo Gašparovič pôjde, ne, s Babišom sa stretnúť, alebo čo? Hej. Inak? Prečo to nie? To by bola strašná. Ježiš, to je super, dajme, urobme im to isté. Hej, presne. To, ne, to by bolo super, to by mohlo byť, že stretnutie dajú do Ostravy a Gašparovič pôjde na Oravu. Ale dajme to normálne, že one, že to, okej, chcete takéto neplánované stretnutia. Dajme to úplne, pôjde tam, zabališ mu chlebík na 10. jablčko, lepeňák a jedeš. Ale rezník. S rezníkom. Rezník, aj rezníka, rezník ten robí v Česku, nie? Teraz, takže či už ho vyhodili. No, uvidíme, ale každopádne super, že takéto stretnutia, že udržujú sa tie vzťahy a naozaj ja som veľmi rád, že to bol proslovenský akt od bývalého prezidenta pána Klausa. Santa. Čo, že žije? Hej, veľmi proslovenské to bolo, že to prežil. Ale akože znamená, on je teraz taká tvár celkom tej scény, nechcem ich volať dezinfo, ale neviem, ale patrí inak... popieračom klimatických zmien, ale som napríklad to už dlhodobo. Euroskeptik. Taký, že veľmi silný euroskeptik. Euroseptik. Áno, to je taký lievnový. Máte septitízu. No ale... Môžeme si vymýšľať slova, čak a čo? Who cares? Tu môžeme všetko. A... Tu sa môže zatiaľ... Áno, je to, zatiaľ... je to v našej infinencii. Áno. No neviem, no... Tak čo... Klaus, dobre, Fico, dobre, vzťahy urovnané, za mňa super. Inak keď už takto, tak nie sme my teraz aktuálne v také, akože, že človek povedal, že to je ešte taká Infinity War, nie? Toto? Mm-hmm. No ja sa bojím, že už je to Endgame. Že to je VR Endgame. Ne, ja sa práve, že bojím, že to už je tá fáza Endgame, keď proste nové veci vychádzajú a nikoho to už nezaujíma. Ja ešte už je to potom, no inak. Hej, presne, že to už... Fakt, že je to, aké je to nudné, akože tie aj tie eurovoľby, akože snažia sa všetci, čo tam... A my si oni, keď sú tí europoslanci, oni chodia spolu s jedným nejakým špeciálom, či každý po svojej trase chodí? Každý po svojej trase. Ale inak, my som si chcel predstaviť. Keď sme pri kandidátkach na eurovoľby, tak ja som sa strašne smial na kandidátke progresívneho Slovenska. Daj. Je tam 15 ľudí, tuším, je tam. Podľa mňa viem, čo myslíš. A proste prvé miesto na kandidátke je tam napísané, že Ľudovít Odor, čiarka, ekonom. Potom ďalšie mená, bez nejakého prídomku, že čo robia. 15. Martin Poliačik, lektor kritického myslenia. Ježiš, toto som si aj... To toto, je ten kámo. Človek, čo si dá titul bakalár na poštovú schránku. To je presne ten druh osobnosti. Akože tým nechcem nejak akože do Martina Poliačika rýpať, ale bolo to treba. Bolo to treba. Áno, akože... Dal si to tam on? Tak asi hej, podľa mňa oni, že posielajú to nejak, že dajte to. Akože aspoň povedal, že kto je. Akože lebo... ja tiež, kebyže sa ma niekto opýta, že na čo je taký Poliačik dobrý, tak neviem. Som, akože to chápem, že to tam je napísané. Ale... Ako nedostať PS do parlamentu, vieš? Ale... Kebyže to robím ja, tak tam napíšem, že blokátor keď z pultu, ale zase... Áno, čiže akože... Som inak hlboko do histórie zašiel. To nebolo až tak dávno. V časoch, keď ešte Beblavý beblal pred všetkými. Keď to Kiska ešte... Keď Kiska mal ešte vlas. Vlas časov. Keď nespieval na kráľovej holi. Ježiš Maria, no to je... No, ale teda... Endgame, no. Musím povedať teda, že kolegovia z denníka N, ale prišli s ďalšou informáciou. Ja ich za to obdivujem. Dali si tú prácu, pozreli si spätne videa od Richarda Gluka a tam vlastne vysvetlo, že Richard Gluk si takisto zaslal a podpísal to vyhlásenie, že odmieta bojovať, nakoľko odmieta bojovať v prípade, že by došlo k nejakému konfliktu, lebo teda akože spadá do brannej povinnosti. A mňa tam zaujalo, že najprv sa s tým denníkom N začal vlastne vadiť, že odkiaľ túto informáciu majú. Oni mu teda povedali, že z jeho vlastného videa, na čo on im bol asi ticho chvíľu, z toho, ako som teda pochopila z kontextu toho článku. A nakoniec teda povedal, že denníku N nereagujú, ale pustíme si teda to predmetné video, poprosím. Gluk.
Milí priatelia, po tom, čo minister vojny Naď a minister zahraničných vecí Káčer vysmiali všetkých 40 000 ľudí, ktorí podali vyhlásenie o odopretí povinnosti vykonania mimoriadnej vojenskej služby, pretože odmietajú vojnu, chcú mier a z objektívnych dôvodov majú strach z toho, že ich táto proukrajinská, proeurópska, nie však slovenská vláda pošle do vojny, s ktorou samozrejme nemáme nič spoločné. Vážení priatelia, som držiteľom zbrojného preukazu a dovolil som si podať toto vyhlásenie o odopretí povinnosti vykonania mimoriadnej vojenskej služby. Tak no. to platí viac gluku ako rozumu, že to je... To je krásne. To je... Ale fakt je, že to priezvisko znie, ako keby mal príliš hlboko v hrdle penis niekoho iného. Proste Richard Gluck. Ježiš, mňa aj meno napadlo. Čo? Koho, ale nežem ani hovoriť. To myslím, že mnohým jasné všetci... z kontextu, ale proste... Ale to tak je... ho budem volať odteraz. Áno. Richard Gluck. Ale akože to je... To je hrozostrašné, že tento typek proste, že má zbrojný pas a že to je... Ja sa ho reálne bojím, akože tohto človeka, ale podľa mňa, že veľmi nebezpečný. Tak celkovo, keď že podľa mňa má aj problémy s nervami a takto zatiaľ, čo vyzerá, trepe tam, on je tam, nechápe základným veciam, nemá naštudované, no. Vieš, akože on je taký, no, však okej, okay, haha, hihi, títo, čo sú tam, ale to je podľa mňa to je taká neriadená strela, že akože nebezpečný človek. A to iba reálne, akože podľa môjho názoru. A to je iba prvá fáza vývoja tohto Pokémona. Je gluk, potom je glok, potom je glokot. Globtrotter. Nie, no uvidím, akože je to taký zaujímavý, lebo akože veľa vecí jeho správaní zatiaľ, čo naznačuje k tomu, že úplne, že není úplne... Mm. V pohode týpek, akože aj o tom znásilnený, čo vtedy hovoril, však to bolo, že úplne, že to bolo odporné. To bolo dno dien. To bolo fakt, že to bolo hnusné, hej, čo, no najde, že Veroniku dostal do politiky. Ale ako, to bolo hrozné, že čo povedal. A vlastne svojim vyhlásením zrušil silnú zostavu. No, pripravil ľudí o prácu. Napríklad mňa. Hej. Dám ti pliecko, či v pohode? Ja som vegan. Teda, prevažne. No a, hej, takže gluk, gluk, no. Dobre, sa mi páči, ale toto, ale vidíš, on nepovedal, že, on povedal, že ľudia, že vláda na nich neberie ohľad, nie, nejako, ale on nenútil aj ostať. On povedal, že on to urobil síce, že podpísal to, že, ježiš, ale, dobre, zastavme sa pri tom, že ľudia, čo podpísovali tento papier. Akože na čo bolo, že akože len tak, akože nemá si s kým niekto riť utrieť s čím, alebo čo, že, lebo akože to papier nemá absolútne žiadny zmysel, nie? Tak reklama, no oni by ťa povolali, ale povolali by ťa do nejakej napríklad služby, ktorá... Dobre, ale ja poviem, že ja som poslal tento papier. Ale nezahrania napríklad naozaj, že boj so zbraňou. Ale keď si predstavíš, že 40 000 ľudí je celkom dosť veľké číslo. Akože tie dobre, tie ale tvrdenia... to sa pýtam, akože, lebo neviem, toto neviem, že keď to akože podpíšeš tak, že si v pohode, hej, že ťa nezavolajú bojovať. No, áno. Čo? Mm-hmm. Čiže akože keď bude... Čaká, to je aká blbosť. No, napríklad niekto by nás napadol. Ale poviem, že ja mám papier, ja neviem bojovať, hej? No a keď si toto dal, tak ťa akože nemôžu povolať. Oni ťa povolajú, že ty budeš slúžiť nejakým spôsobom akože v tej armáde, ale napríklad nebudeš bojovať so zbraňou v ruke. Bude točiť videjka. Aspoň tak to mne bolo vysvetľované, keď som sa jej pýtala na obrane. To, akože ja som to nepodpísal, ale ako... Tak sú to pusis, celkom akože však je to jedno. Akože aj pozor, nás, lebo práve Gluk dal predsa žalobu na Šimečku, novinára Šimečku, nie na šéfa progresívcov, za to, že povedal, že Slováci sú zbabeli národ. Uh-huh. Čiže týmto ho konfrontovali, hej, že tak to sa mu ťažko bude, že jak vysvetlí to, že OK, čiže nie je zbabeli, len nechce ísť bojovať za národ. Povie, že má nemecké korene. To by som... Ale on sa odvolával na tej tlačovej konferencii, ktorá bola pred generálnou prokurátorou, sa on ešte odvolával vlastne na to, že jeho dedo bojoval v SMP a on teda odmieta takéto vyjadrenie. Akože parafrázujem, nie je to citácia. Môj dedo postrieľal toľko partizánov a vy nás budete volať s babelcami. Ja myslím si, že toto bolo opačne, že je... Sorry, musel som. Neviem, akože sú to zaujímavé títo mladí vlci.
Smeracký, že čo? Vlci. Tak sa volajú, nie? Smeracký vlci. Smeracký vlci. Kamoši, oni sa tak volajú. Ja som očakal, že to je taká banda čerstvo prebudených lemurov skôr, ale... Hej, kámo, to je ako normálne, že keď máš tie svety, akože Batman versus Superman a takto, a potom sú tí takí mladší, vieš, že Smeracký vlci, mladí Saskári. A takéto, vieš, to keď sa stretú, že to bude možno byť strašne vtipné. Nie, lebo ja sa nedokážem pozrieť na Erika Kaliňaka a premyšľať nad akýmkoľvek predátorom. Tak taký modlivka. No on je ten samec modlivky, ktorému zožerú hlavu. A ešte bude vďačný za to, že mal možnosť sa páriť s niečím. Tak ale vidíš, že je trojka na kandidátke do Europarlamentu. No však. To je trio. Beňová, Blaha, Kaliňák a je tam ešte tá Lašaková, tá one, čo Huliak bol teraz u nej. To ste videli to video? Čo tam hovoril, že o to, že napovie, že ju znásilne, úplne, ako zasmiešňoval. Áno, videla som zostrih, ale iba nevidela som to celé, lebo mám dosť problémov. Presne. Takže nie, super, akože dobre, zaujímavé, akože šíri sa to, pozrite sa, akože poďme sa prestať tváriť prekvapenie, že čo sa tu deje. Proste... Drahí poslucháči, poslucháčky, poslucháčstvo, sledovateľstvo, ak ste si náhodou nevšimli, všetko je úplne mizerné, ale máme možnosť sa na tom baviť. Takže... Áno. Hej, bo aj vždy to bolo mizerné, aj predtým, vždy to bude mizerné. Proste je to len iný druh mizerie aktuálne, hej? Lebo ani tá vláda predtým nebola... Už idú, už bagrom tu. Už to padá. Hej, čiže akože... Skartujte! Naše honorárové zmluvy. Ktoré nie sú. Áno, ktoré si musíme ale sami vyrobiť a hrať sa na obchod. Hrať sa na honoráre. Máme sa hrať na honoráre. Poslal som ti zo strandy faktúru. A ja som ti zo strandy zaplatil. Chceš Monopoly peniaze alebo dostihy a sasky? No, ale... že mizerné to bolo vždy, vieš, však aj tá vláda, ako úradnícka vláda, čo bola, akože to bolo super, lebo o nich sme nič nepočuli. To bolo no, to bolo veľmi zaujímavé, že sa nič nedialo. Vieš, čo bola sranda, že tam boli aj ľudia, ktorí vedia, čo robia, to je aká halus. Vieš, no, to tiež sa dobrých... A preto to vydržalo tak krátko. Od Göteborgu sa to nestalo. A preto to vydržalo tak krátko, lebo my na to nie sme zvyknutí. No, áno, jasné. Pre nás to bol šok. No, ale čak, akože tá vláda predtým mizerná. Tá vláda predtým mizerná. Predtým mizerná. Bola niekedy, že nejaká dobrá vláda? Akože bolo určite, dá sa povedať, nejaká taká, že bez ale nejaký... Ale oni všetky tie vlády akože neboli zase úplne ale katastrofálne. Ale v každej je nejaký prúser, niečo to, sa stane. To už je... To nejaký pajaci tam pobehujú, nejaký športovec sa tam dostane. Áno, lenže keď sa na to pozrieš týmto spôsobom, tak potom my presne chceme tých spasiteľov a veríme tým mesiášom proste politickým, ktorí si myslí, že tento nás zachrání. A to je to. A to je ten problém, lebo áno, vždy budú kauzy, vždy bude nejaký problém, vždy niekto niečo urobí, proste, ale... vždy sa dostaneš do nejakej situácie. To je v poriadku, podľa mňa. Len... Ale ty nemáš akože k tej politike prístupovať, že Ježiš, áno, ja vám teraz verím, to nie je náboženstvo. Vieš? No, preto najlepší minister, ktorý kedy bol, je Jirko Malcharek. Týmto podľa mňa môžeme aj ukončiť reláciu. Môžeme ukončiť históriu. To povie, Baška povie, kedy my skončíme reláciu, naša produčná, keď odomkne tie dvere. Áno. Ale zasa v tomto súhlasím, že ja si myslím, že základný problém slovenskej občianskej spoločnosti v napojení na tom, ako sa sleduje politika a podobne, je, že ľudia z nejakého dôvodu veciam veria. A to je podľa mňa úplne absurdné. To je, akože, prečo by som mal veriť niekomu, kto akože sa snaží o úspech v rámci politiky? To je proste úplne, že protichodné. Je to svet, v ktorom sa šplhá cez análne otvory, je to svet, kde sa proste robia nejaké kšefty a výmeny za neviem čo, však ako teraz v Európskom parlamente, keď, to je jedno, čo sa riešilo okolo progresívcov slovenských, proste je to, celé je to svinstvo. A z nejakého dôvodu tomu ľudia veria, že oni to myslia dobre. Vieš čo, ale ja ani nesúhlasím s tým, že politika by... Nie, ja ani nesúhlasím s tým, že politika by bola a priori svinstvom. Je a priori... Vieš čo, nie, je to podľa mňa... Keď
to chceš robiť poriadne, tak je to práca ako, ako akákoľvek iná, iné povolanie proste. Mm. Takisto aj vy musíte robiť kompromisy, lebo fungujete v nejakom kolektíve. Kompromis. Vieš, ako myslím v rámci silných rečí. Kompromis vieš, Slovensko. Nejaké dohody, proste vždy, vieš, vždy vás niekto vieš, vždy vás niekto proste nejakým spôsobom musí predať proste do tých miest, kam chodíte. Vieš, že ono je to veľmi podobné tej, tej práci, akože štandardnej, proste akejkoľvek inej, inej profesii. Ano. Len je podľa mňa to o tom osobnom prístupe, aký presne, ten... Presne. Ale je to isté, ľudia ako, majú. Akákoľvek práca, ktorá vo väčšine prípadov je tiež absolútne odtrhnutá od reality. Akože ty, že keď niekto vyplňa excelovskú tabuľku, tak to tiež nie je úplne prínos spoločnosti, ak to tak poviem. Že proste ty si robíš to, čo máš robiť, lebo to robíš. Je, je to taká realita sama o sebe. Politika podľa mňa funguje úplne rovnako. A z nejakého dôvodu má to výsadné postavenie, že a toto berieme. Toto, na toto sa spoliehame. Tak ale vezmi si, že ako sú ľudia aj niektorí, akože, čo mám na úrade odrobené a takto a veľa ľudí tam proste iba robí tak, iba rozmýšľa, ako na, čo najviac dovolenky vyčerpať, ako čo najmenej chodí do práce, ako ale aby neprišlo žiadne proste, peniaze. Ale to sa tiež netýka všetkých, vieš. No netýka sa to, ale proste, že je to aj v politike. Proste, ale to je v korporátoch tak, vieš, že je to proste tak všade. Pokiaľ dobre, my nebudeme... ale čo, čo ty si tu dneska, že advokát všetkých, alebo čo, že vieš, čo, nemôžem si aj normálne zaúpovať na niekoho? Čo... Ale môžeš? No tak zjavne nie, lebo hneď ideš, pokaň... zautočíš. Ale neutočím. Ale kde ja na teba utočím, prosím ťa? Ja len v tomto momente by som chcel odcitovať... Zrúd nám tú štúdio, teda. No. Odcitovať jeden bonmot nebohého Petra Krištúfka. Myslím, že z knihy Šepkár, nie som si istý, ale tam je ten krásny moment, že vstúpiť do politiky je, ako keby sa človek nechal od hlavy po pety celý natrieť hovnom. A potom je na tom človeku, aby to postupne, prácne zo seba ako tak zoškraboval dole, až si jedného dňa povie, že ved na čo. Powerful. Silné. Wow. A k tomu nemám čo dodať. To je jedna z mojich obľúbených citácií. Veľmi pekné. Tak to už by mohlo byť od nás aj všetko, nie? Či? Ešte chcete niečo dodať, ja chlapci? Témy máme tu všetky vyčerpané. Vieš čo, vzhľadom na to, že mi odišiel počítač, akože baterka na kompe, tak neviem ti povedať, ale mám pocit, že sme prebrali všetko to... Ja ti ešte poviem. Čo sme prebrať chceli, respektíve plánovali si prebrať. Hej, Fico, Gluk, Fico. Či Fico, Gluk, Mečiar bol. Áno. Mečiar, ale ten jojkarský. To by bolo, aké si predstavte, že sa ešte vrátil Mečiar. Ajme ty, že okej, okay, toto už je moc. Inak dlho bolo ticho, lebo že veď vždy pred každými voľbami bol nejaký takýto výkrik. Mal rozhovor Mečiar. Že a ten Pellegrini sme čo si s ním riešili, že áno, peniažky, centíky. Dobre, že pripomínaš. No to tiež akože bola téma, ktorú teda prinieslo Enko. A vlastne... Protislovenské, protivládne. Nepriateľské médium. Tak. A teda... tam sa riešilo práve to, že sa chcel teda Peter Pellegrini, teda oni uviedli, že Peter Pellegrini sa chcel vyhnúť tým centovým dárom a takzvaným tým štiplavým no, komentárom. Ale ono sa mu to stalo už, myslím si, že v parlamentných voľbách, že mu tiež ľudia posielali na ten transparentný účet niečo. No. A nejaké centové položky s komentármi, ale v podstate... V podstate tam upozorňovalo Enko na ten problém, že nevieme úplne, odkiaľ on tie peniaze má. Lebo on sa v Markíze vyjadril v diskusnej relácii, že teda to vyzbieral medzi svojimi, medzi hlasistami a tak. Ale v podstate akože nevieš to. Ako davisti, hlasisti. Áno, áno, áno. Tiež mi to zarezonovalo. Ku komu sa hlasíš? Ku hlasistom. No, a teda vyzbieral to od nich, OK. Že on teda tvrdí, že to... vyzbieral od nich, ale v podstate akože nie je to tam nejako, vieš, nevieš sa nejako úplne dopatrať. Že asi sa to teda zdá, že to nie je až tak transparentné, teda minimálne podľa Enka. Ale potom nemajú peniaze na grafika, to je billboard, ktorý dajú. No, mne sa páčilo, teraz som videl, už je to dole, ale ako mal tie city lighty a proste tieto grafiky, tak tu v Bratislave dole na... ako je MMCčko okolo Karpatskej Šancovej, tak boli proste prekryté takou čiernou plachtou, na ktorej bolo len napísané, že pokoj. Áno. A to bolo ešte, lebo oni tam dali, že aj to, že dajme Slovensku pokoj, uh-huh. Niečo, niečo, ale to nám, že keby, že dajme Slovensku pokoj. Vieš, keby iba tak povedali, že a my, že oh, odidete? Nie, ale akože uvidíme, no akože prezidentské voľby máte favoritov? Je to objektívne komentovať nebudem. Z objektívnych dôvodov. Na akých?
Však si proti Slovenska. Že som novinárka. Ja už si nepriateľské médium, nie? Spolupodielam sa na evidentne nepriateľskej relácii. Však ako to je, to si ani nemusíš veľmi ako nejak domýšľať, však pozrieš sa na ten účes a vidíš Harabina. Tomu ver. Au. Au. Teraz au. Vieš, aký je to pocit, bolí. Keď si robíte srandu z mojej plešiny. Au, pravda bolí. A sa mi páči, si to nazval účes vôbec. No. Myslím, že dnes sme tu boli posledný krát, mám taký pocit. Tak tu nie si s vám buzerbítery. Sa mi páči, ty koľko máš, 70? Alebo že to čo bolo? Ježišmária. Vybil sa mi notebook, neviem, čo sa mohlo stať. Bože môj. Víš, posledné týždne sa cítim tak na 170. Mám tlak tu teraz 300 na 1000. No ale dobre. Takže Peter Pellegrini nevie niečo vysvetliť. To je šokujúce. No lepšie, že ona to ani nevysvetlí. Povie, že prosím, zatkám máte tie peniaze, ale dajte už pokoj. Spravodlivosť. Silného prezidenta. Silný prezident je super. To je... Silný štát. A ja si chcem, myslíte, že pôjde do nejakej debaty? S Korčokom? Myslím si, že budeme pred druhým kolom. Pred druhým kolom. A pred prvým si nemyslím asi, že pred prvým asi ani toto nie je dôvod úplne. Ale je. Vždy je dôvod. Vždy je dôvod. A nebývali na také debaty, že bolo... Debaty, akože bývalo, že aj viacero kandidátov, že napríklad prvá polka, druhá polka, že preferenčne sa to hádzalo. Vtedy. Ja, teraz je teraz. Teraz je teraz. Čiže to je tá nová kultúra, to taká tichá hej, kampaň, by niekto vieš, povedal. Také z každej strany také tiché je to, no, že nejak však, sa to ako, nedie. Ďalšia vec, akože ak stále nadávam na politiku ako realitu sui generis, tak je to vlastne taký marketingový súboj. Viac než čokoľvek. Viac než nejaké akože hodnoty. Akože, a nepotrebujeme konfrontáciu dvoch proste marketérov. Alebo viacerých marketérov, z toho väčšina neschopných teda, ale proste, hej, keď bude druhé kolo, no tak dajme tomu. Nech sa stretnú a nech si to v ostrom súboji vysvetlia a všetci budeme múdrejší a potom aj tak budeme premýšľať nad odchodom do Českej republiky. Veľmi pozitívne, ja si myslím, veľmi pekné. Ja som chcela akože povedať, že ja som sa vždy tak tešila, že Máko tu bude a s ním príde ten sociológ a teraz akože mám sa tak v chuť, že tvoj pán vnútorný Arpa Čoltes. Ale taký šmanocnutý Mišom Vašečkom, vieš? Viete, aký je optimistický sociológ? Nedoštudovaný. A ešte, ak to povie, aký pohľad ti dáš, čiže žmurkol, tak okej, okay, no tak ja si myslím, že to už je všetko povedané dnes. Áno, myslím si, že všetky témy sme vyčerpali. Áno. Sociológia je to. Ale super, ja si teším, že no vlastne, že čo sa stane zajtra. Čo vláda napríklad spraví nejakú novinku, alebo no, čo. No, dnes to budem značiť. Ešte zatiaľ nevieme. Hej, podľa mňa som povedal, že zajtra. Vieš? Podľa mňa sa ale dozvieme, nielen, že... Akože bývali aj časy, keď sa napríklad ten program na to rokovanie vlády zverejňoval napríklad skôr, ako už keď beží to rokovanie. Aj zajtra je rokovanie a nemalo teraz v marci nemajú prázdniny, lebo Pellegrini je v kampani? A Pellegrini s tým má čo? Veď Pellegrini je parlament. Parlament pokračuje. Ja parlament, až... že vo vláde už nie, som jak Vinco Lukáč, ty vole, si milím tu voľné. Nie, ale že parlament, hej, teda nerokuje. Ja som myslel, že schvaľovať, že myslel, že už budú. Ten sa stretne až po prezidentských voľbách, myslím, že to vychádza na 16. To je ale naozaj. Často sa oni sa skoro nestretávajú. Nie, teraz plakali, že strašne dlho sme sa stretávali, lebo opozícia nám robila zle. O Bože, musíš chodiť do roboty. Poďme si teraz oddychnúť 2 mesiace. Zase, ja nesúhlasím s touto interpretáciou, lebo to nie je chodenie do roboty. Akože mandátu nie je chodenie do roboty a je, mňa to normálne vnútorne vraždí, keď počujem rôznych zástupcov nášho politického naprieč celým politickým spektrom, keď to takto interpretujú, lebo byť poslancom Národnej rady nie je chodenie do roboty. Áno, je to... Je to uplatňovanie si mandátu. Čo je dosť veľký rozdiel. Áno. Tak prečo moje platky nechodia do roboty? Lebo si uplatňujú mandát. Tak ja si idem uplatňovať čo? Ty museli ťa zvoliť. Niekde. Ja som sám seba. To je síce fajn, ale... Uplatňujem si mandát. Veď ty si zvolil, že budeš komik, chodíš na vystúpenie a za to dostaneš peniaze. Hej, uplatňovať si mandát a práca to je to isté ako hobby horsing a jazdenie na koni. Teda. Okej. Dobre, už chápem. Oni si tam chodia vlastne robiť hobby horsing. Som rada, že sme sa teda takto posunuli a...
Asi už sme naozaj vyčerpali všetko, či? A Romana Tabak obvinila Joža Pročka, že ju sexuálne obťažoval. A on dneska, pokúšal. A on dneska zverejnil nejakú fotku jej na lyžiach, kde je iba v takom krátkom tričku alebo podprsenky a toto je v pohode, že ukazovať hej, sa... Hej, je, keď sa chce lyžovať podprsenky, hej, akože, prosím. Ale že neviem, akože neviem, či najlepšiu obranu si vybral svoje, že keď na ňu takto... Bohužiaľ žijú. No, dobre, to som iba tak, akože, čo som zachtiš, že akože sledujem tie veci, čo sa deje. Vyskakuje to na mňa už... Všade. Radšej pozerám psíky s klobukmi. Áno. Nie mačičky. Ale fun fact, keď sme pri Jožovi Pročkovi, ja som mal včera kvíz a veľmi málo ľudí spoznalo screenshot z relácie, ktorú moderoval Jožo Pročko so Zuzanou Fialovou z relácie menom Level Majstrov. Ja len tak, že nostalgia, že teraz trošku... Ja premýšľam, či som to reálne videla niekedy. No. A so Zuzanou Fialovou, s tou Zuzanou Fialovou? Oni to spolu moderovali. Kto iný bol Zuzana Fialová? Vieš, koľko je Zuzan Fialových? Tak ale predpokladám, že keď niekto povie Zuzana Fialová, tak myslí túto Zuzanu Fialovú. Nie, nemusí to byť nevyhnutne. Prečo? Lebo. Ale keď to hovoríš všeobecne, čiže vieš čo, Zuzana Fialová, vieš, on je z Ličartoviec, poznáš? Že nie. Som si aj myslel, že nebudeš poznať. Asi poznáš iba tú, čo je ja ju poznám, ale tú z Ličartoviec fakt moc nemusím. Pri všetkej úcte je trošičku taká vzťahovačná. No dobre, čaute. Ja ďakujem sociológovi, ktorý je zároveň aj plný optimizmu, Makovi. Ďakujem pekne. Tento človek sa živí komédiou. Bude horšie. A ďakujem aj ďalšiemu komikovi vyštudovanému. Myslel som si, že Judr, ale bohužiaľ teda iba magister. No čo už, musí nám aj to stačiť. Ty si čo vyštudovala? VŠMU. VŠMU, ja dobrá. Ja som Art. Ježišmarja, no Magara Fart. Ona neštudovala, ona si uplatňovala. Uplatňovala, hej. Magara Žart. A teda Teovi, respektíve Joeovi Trendymu. To ma zmetíte, ja sa neviem rozlišiť. A ja som Natália Jeburková, zatiaľ moderátorka zatiaľ tohoto politického satirického podcastu a zatiaľ redaktorka Novým Plus. A protislovenský živel. Tak. To si povedal ty. Toto bolo veľmi protislovenský. Ja som veľmi slovenský živel. Hoci? Preto máš prízvisko české? Lebo áno. Čo je na tom slovenské? Nie ako ja. First. Myslíš ešte môj rodokmen celý povedať tu? Vieš čo, nie, ale daj rodné číslo. Nie, ja som zase, akože, ja mám poľské korene už z toho mena, takže Mačiej, vlastne... Mačiej, Makoviecky. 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 Ten, čo má mak, pochádzam z línie dealerov opia. Yes. Akurát poľského opia, čiže na drogy to nie je, ale do pečenia akurát. Dobre. Čaute. Čaute. Čau.